Príjemné sledovanie tohto programu vám prináša Orin Slovakia, váš domáci lekár. www.orin.sk. Máme 6.40 a ja som zistil, že v Teleráne máme laser a laser nie je hocijaký laser, ktorý dokáže liečiť cievy. Viac o tom porozpráva doktor Julius Šípoš, kardiolog. Dobré ráno, prajem. Dobré ráno, prajem. Čo to je za laser? Ako to funguje? Je to laser alebo laser, ktorý funguje na princípe teda svetla laserového vlnovej dĺžky 650 nanometrov. A princíp účinku tohoto svetla spočíva v tom, že vlastne ľudovo povedané riedi krv, respektíve rozliepa pospájané erytrocity, čiže červené krvinky, ktoré vďaka životnému štýlu, ktorým žijeme, to znamená, žijeme väčšinou sedavým spôsobom života, málo sa hýbeme, sme stresovaní, tak dochádza k určitej zvýšenej agregabilite alebo zrážaniu. A kam si to strkám? Lebo ono, toto chápem ako elektrodu, z ktorej to potom svieti. Ano. A teda napadajú mi všelijaké otvory. Tento laser BioQuant je určený na intranazálnu alebo teda vnútronosovú aplikáciu. To znamená, strká sa to do nosa, do nosných dierok. Či môžem? Áno, nech sa páči. Dobre, a teraz... Tam je, prepáčte, tam je také, taká spružinka. A teraz sa to zastane. Toto sa jednoducho otvorí a zasuniem do nožtieka. OK. A pre akých pacientov, alebo pre pacientov s akými chorobami je vhodná táto terapia? Je vhodná najmä pre srdcovo-cievne, teda kardiovaskulárne a cerebrovaskulárne, čiže mozgovo-cievne ochorenia, aj ako prevencia, aj ako doplnková liečba, ale aj pre všetky civilizačné ochorenia. Čiže patrí tam napríklad aj diabetes mellitus ako doplnok liečby, obezita, nadváha, samozrejme vždycky spojené aj s určitou životosprávou. A môžem si to aplikovať sám, to znamená, dostanem sa k takej krabičke, alebo treba naozaj prísť za svojim kardiológom, za niekým, kto ma bude kontrolovať pod dohľadom, ktorým budem ten laser aplikovať? Prístroj je k dostaniu, je teda voľnopredajný, to znamená, nie je nutné odporúčanie lekára. Potom môžem si to pustiť teraz, už to mám v tom nose. Ja vám poviem, či to bolí alebo nebolí. Jednoducho si navolíme intenzitu, začíname 3 mW a štart. Teraz je to vlastne zapnuté. Už to svieti. Už to svieti, nemali by ste to nijak cítiť. Zatiaľ necítim. Ako dlho to človek musí používať, aby sa dostavili možno tie žiadané efekty? To znamená, nepýtam sa, že tých každý deň 30 minút, ale ako dlho, v akom dlhom intervale časovom? Zhruba po tých 2 až 3 týždňoch by už mal byť citeľný efekt, ale plný účinok sa dostaví. Zase záleží, ako máme ten organizmus zanesený, ako sme starí, akým životným štýlom žijeme, ale odporúča sa to užívať niekoľko mesiacov, 2-3 mesiace. Čiže ale odburávam tým naozaj tie naše civilizačné choroby, tým, že ako zle žijem a týmto si môžem tak trochu... Zlepšiť výkonnosť srdcovo-cievneho systému, vlastne odľahčiť to riziko tej tzv. Trombogenézy, čiže zvýšenej krvnej zrážanlivosti a vlastne tým, že vlastne tie erytrocity, tie červené krvinky rozlepím pomocou toho laserového lúča, tak ich oslobodím a oni tým pádom získajú väčšiu väzobnú kapacitu pre kyslík, čiže lepšie naviažu kyslík a o to intenzívnejšie môžu teda zásobiť všetky orgány tela kyslíkom, ako mozog, pečeň, obličky, svaly, prakticky celý organizmus a zase aj lepšie odvádzajú kyslíčnik uhličitý do pľúc na výmenu plynov. No, čiže na rozdiel od liekov a tabletiek, čo to nemusíme zapíjať, čo sa mi zatiaľ páči.